Čaute ľudia, tak dneska sa stretávame u ďalšieho videa. Takže dneska budeme točiť taste test tohto cukríka, čo som dostal v lekárni. Volá sa Vybaviť plus Toys. To je malé, asi vás nebudú zaujímať. Takto to vypadá nejako. Potom tuto hore je napísané, keď sa mi to zaostrí, výživový doplnok je tam napísané. A želé multivitamíny s ovocnou prichuťou. No som zvedavý, ako to bude chutiť, niečo, nejaké takéto blbosti. Ak vás to zaujíma, tak to pozrite. Dobre, ideme taste test. Ako si to objednám. OK. Takto. Takže ideme ho otvoriť. Kam to je? To je ťažké. Dobre. Neviem ešte, aký tam je, nepodarám to do kamery. Ukáž. Tam je oranžový. Z tohto obrázku tam je táto káčička, alebo čo to je. Škoda, že sa to úplne na to nepodobá. Dobre, idem povedať, jak to chutí. Chutí to úplne ako pomaranč v žele, jak to hovorili. Určite sa to oplatí. Je to aj dosť výrazné. Dobre, čuj, daj like, odber.